A najprv. Výborne. Dobre. Tak. Tak. Čo máš? Tak, toto má byť mama. No povedz si po písmenkách, čo to je? A, K, G. A, K, G. A to na obrázku to je čo? Tak. Tak čo bude celkom na začiatku? H. Výborne, tak už len to proste. Prečo má utekať? Naháňa. Mama takto? No, uprav si to. No, tak prvé si už povedal. Tak? Dobre, a povedz si ďalej. Povedz si ešte raz, čo je na obrázku. Tak. Prvé už máš. H. Výborne. K. Dobre. K. Čo bude na konci? K. Výborne. Je to robím. Výborne. Má stále to tak? Stále máš nastavený? Áno, stále mám. Až keď neskončím dobre. Tak, výborne. Ešte to uprac a ukáž mi, ako si to urobil, aby som aj ja videla.